To proste nemôže jasný plán. Tak ten by bol dobrý. Samozrejme sa mi to podarí. Nájdeme si ja tak, celé vojsko, čo tak? Neviem proste, ako nimi ukradnúť také absencie tam máme, musíme sa toho nejako zbaviť. To sa nedá tak. Podľa mňa by sme to mali robiť najskôr, chápeš, lebo že aj tak neskoro. Ono, keď zoberme si 3 také zopakovali sme to hlavne. Hlavne. Takže, bratia a sestry v boji, 5. rok sa naplnil a my potrebujeme dômyselný a prešpekulovaný plán, ako ukradnúť triednu knihu. Nejaké nápady? Mám plán. Výborne, desiatnik Mičian. Spravíme to v momente, keď nejaký učiteľ pôjde na záchod. Počkať, ale učiteľe na záchody nechodia. Müllerová, čo potrebujete? Tak to teda spravíme takto. Pošleme niekoho, kto zláni z druhého poschodia do slniečka. A keď pôjde okolo učiteľka s triednou knihou, rýchlo ju zoberie. Ľudia, to sa nám nikdy nemôže podariť. Mne sa to už podarilo. To ako? Bonjour. Ça va? Ça va. Et votre français, ça va aussi? Ça va. Asseyez-vous. Dostala sa mi taká smutná správa, zmizla vaša triedna kniha. Ale žiadny strach, môj zlatý, prechádzame na nový elektronický systém EduPage a všetky vaše známky a absencie sú zaznamenané. Bože.